S Jurajom máme taký zlozvyk, že nám jedno, s kým diskutujeme. Rozhodujúce sú pre nás fakty a argumenty. Pretože našim cieľom je pravda a kvalita. Tá sa však už zo zásady vo vyjadreniach slovenskej opozície a mainstreamových novinárov nenachádza. Spohodlneli. A namiesto argumentov už len na dennej báze klamu a strašia národ. No v živote by nás ani len nenapadlo, že by sme sa mohli s rovnakou úrovňou nekvality a zavádzania stretnúť aj na európskej úrovni. Až sme si prečítali tohtoročnú správu o právnom štáte od Európskej komisie. Ale nie len nadpisy v liberálnych médiách, či polstranové zhrnutia, ale kompletných 50 strán a nestačili sme sa čudovať. Objektívnosť, ale hlavne faktická presnosť tejto správy je žiaľ na úrovni článku denníka N, ktorý mimochodom so Smečkom a aktualitami boli základnými zdrojmi pre vypracovanie tejto správy. Samozrejme, k obsahu nemohli neprispieť mimovládne ikony ako Zastavme korupciu, Via Juris, Transparency International, či priamo Lipšicová špeciálna prokuratúra. A áno, komisia sa pre navnímanie právneho štátu na Slovensku stretla dokonca aj so Sorošovou nadáciou Otvorenej spoločnosti. Výsledok takéhoto nestranného prístupu, kde takmer 50% informačných zdrojov tvoria odkazy na články vo vybraných médiách a vyjadrenia mimovládok? Totálna jednostrannosť. Nezohľadňujúca desiatky strán vecných argumentov štátnych inštitúcií za slovenskú stranu. Inak povedané, čisto politický dokument, ktorý má slúžiť médiám a opozícii na útoky voči vláde Roberta Fica len preto, že neopakuje postoje Európskej komisie pri vojne na Ukrajine, Green Deale, migrácii či práve veta členských štátov. Poďme však ku konkrétnostiam. Európska komisia napríklad vyčíta úradu vlády, že sme zrušili odbor prevencie korupcie. Aká je realita? Úrad vlády Slovenskej republiky presunul prevenciu korupcie z odboru na sekciu. Teda sme tejto téme dali väčšiu váhu, finančnú podporu a dôležitosť. A tejto téme sa už budeme venovať inak, ako len strašením štátnych úradníkov a manažérov, ako to bolo v minulosti. Vraj na Slovensku neexistuje etický kódex pre vysokopostavených verejných činiteľov, ako napríklad premiér či ministri. A vzťahujú sa na nich len isté predpisy. A aká je realita? V roku 2023 boli vládou prijaté tzv. Zásady integrity, čo je len iný názov pre etický kódex. A vieš, čo sú tie isté predpisy? Ide o ústavný zákon o ochrane verejného záujmu, tá najvyššia možná úroveň zákonnej úpravy. Ja už fakt neviem, čo sa v tejto téme dá viacej urobiť. Európska komisia od nás ďalej požaduje ochranné záruky pre sudcov pri trestnom čine tzv. Ohýbania práva, ktorý považuje za obrovské nebezpečenstvo pre nezávislé súdnictvo. Tak tuto musím Európskej komisie dať absolútne za pravdu. Tento trestný čin si doslova vymyslela Kolíková, aby mala spôsob, ako sa vyhrážať neposlušným sudcom, a my by sme ho najradšej okamžite zrušili, ale nemôžeme. No a pýtate sa prečo? Lebo Európska komisia ho bývalej vláde odsúhlasila ako jeden z milníkov pri pláne obnovy a jeho zrušenie by znamenalo miliónové finančné sankcie práve zo strany Európskej komisie. Takže dámy a páni, ešte raz. Európska komisia nás karhá za niečo, čo nám sama odobrila v pláne obnovy. A teraz od nás chce, aby sme zrušili niečo, za čo nás následne bude pokutovať. Absurdné. Ako sa na Slovensku hovorí, ľavá ruka nevie, čo robí tá práva. No a samozrejme, obrovský problém je miliónkrát spomínaný paragraf 363, o ktorom každý človek znalý trestného práva vie, že chráni zákonnosť vyšetrovania a jeho využitie nie je prekážkou v ďalšom trestnom stíhaní, ale napráva krivdy, napríklad také, ako páchali Lipšicovci. Ale keďže Lipšicovi a jeho mimovládnemu a mediálnemu stádu právo nič nehovorí, Európsku komisiu oklamali, že generálny prokurátor môže šmahom ruky zastaviť stíhanie, a to dokonca bez akéhokoľvek odôvodnenia. Opäť obrovská nepravda. Generálny prokurátor každé svoje rozhodnutie odôvodňuje na desiatkach strán, kde my ako verejnosť spoznávame nezákonnosti aj elitných vyšetrovateľov a prokurátorov. A takto by sme v tomto videu mohli pokračovať ďalej a ďalej. Ale to budeme robiť vo vzťahu k Európskej komisii na úrovni expertov a reálnych argumentov, nie na úrovni citovania článkov od neznalých novinárov, ktoré by ako zdroj neobstali ani pri písaní bakalárskej práce. A nie to ešte pri tak vážnom dokumente, ako je správa o stave právneho štátu na Slovensku. A práve preto závery a odporúčania tejto správy nemôžeme považovať za objektívne a legitímne, ale zavádzajúce a aktivistické.